Najväčšia chyba, ako môžeš spraviť na sociálnych sieťach, je veriť univerzálnej rade. Poznáš tú vetu postuj 3 videá denne a do 30 dní budeš virálny? Znie to ako rada, ktorá by mala fungovať pre každého. Ale pravda je, že takáto univerzálna rada je v skutočnosti úplný nezmysel. Aby som ti to vysvetlil, predstav si, že Filip Grznár Nedokuš to poslední cigáro, nežerte ten poslední brambůrek, vole, a nedopíjej tu poslední kolu, ty šašku, vole. spraví video a povie, stačí jesť 2300 kalórií denne a za mesiac budeš mať tehličky. V tom momente ti je jasné, že to nebude fungovať na každého. Lebo táto rada platí, len ak máš nízke percento tuku, makáš 5 krát do týždňa a 2300 kalórií je pre teba kalorický deficit. Presne takto to funguje aj s obsahom. Ak si skúsený tvorca, máš systém plánovania príspevkov, vieš čo postovať, poznáš svoj štýl, tak áno, 3 videá denne ti môžu priniesť výsledky. Ale ak práve začínaš, nemáš plán v obsahu ani jasno v tom, čo chceš komunikovať, tak ťa 3 videá denne neprivedú k virálu, ale k vyhoreniu. Takže naozaj nezáleží na tom, čo robí niekto iný, záleží, kde si ty teraz a kam sa chceš dostať za 30 dní. Súhlasíš alebo máš iný názor?